Dobrý deň, milí priatelia. Ako vidíte, dnes sedím v koncertnej sieni Slovenskej filharmonie na mieste, kde obyčajne sedia moje kolegyne a kolegovia hráči nášho orchestra. A samozrejme, toto nie je tradičné miesto pre generálneho riaditeľa, ale ja som si to dnes vyskúšal, ako sa cítia ľudia, ktorí sú na javisku a sprostredkovávajú tú prekrásnu kultúru tým vám, ktorí ste v hľadisku a ktorí ju s takou úctou a láskou vnímate. Som tu aj preto, že je mimoriadna príležitosť, pretože náš orchester Slovenská filharmónia v tomto roku oslavuje svoje 75. narodeniny. A to už je teda dôvod na to, aby sme to oslavili spolu s vami, našimi vernými divákmi. A preto mi dovolte, aby som vás z tohto miesta na tie narodeniny pozval. Slovenská filharmónia začína svoju koncertnú sezónu, už 76. v dňoch 24. a 25. októbra. A budú to koncerty naozaj slávnostné. Vychádzame, ako vždy, aj z našej histórie a chceme pripomenúť autora, ktorý zaznel na úplne prvom koncerte ešte v roku 1949. Bol to Antonín Dvořák. Vtedy to bola jeho 8. symfónia a teraz to bude slávnostná predohra Karneval. Druhou skladbou bude Beethovenov 3. klavírny koncert, ktorý zahrá vynikajúci medzinárodný solista kanadsko-polského pôvodu Jan Lisiecký. A v tej druhej polovici bude prekvapenie, pretože to budú tie hlavné narodeniny. Zaznie svetová premiéra skladby slovenskej autorky Ľubice Čekovskej. Má nádherný názov, volá sa Dom hudby v siedmých obdobiach, alebo La maison de la musique en sept périodes. A to je niečo, čo my sa mimoriadne na to tešíme, je to aj mimoriadny dôvod prísť a vypočuť si to pre vás. Pretože Ľubica Čekovská naozaj napísala príbeh hudby, ktorý hovorí o nielen etapách histórie Slovenskej filharmónie, ale hovorí aj o histórii Reduty, hovorí o histórii nášho mesta, hovorí o histórii tohto miesta a myslím si, že vypočujete si inšpirácie, zvuky, nápady a aj kompozičnú techniku, ktorú za normálnych okolností človek len tak ľahko v sále počuť nebude. Tieto koncerty bude dirigovať náš šéf-dirigent Daniel Rajskin a my sa už na vás tešíme a všetkých vás srdečne pozývame.